V polovici 19. storočia sa vo výtvarnej tvorbe začínajú častejšie objavovať samostatné obrazy zátišia s kvetmi. Príkladom je aj dielo maliara a rezbára Ignáca Klimkoviča, ktorý robil najmä portréty a oltárne obrazy, ale pozoruhodná je aj jeho kytica, charakteristická pre tzv. Biedermajerovské obdobie. Že ide skutočne o dielo tohto autora, nám potvrdzuje jeho podpis na spodnej časti. Biedermajerovskú fázu umenia nazývajú aj obdobím pokoja a ten doslova sála aj z kytice majstra Klimkoviča. Vo váze sú záhradné kvety, kosatce, ktorých paleta farieb je podobná tej maliarskej, pivonky, ktoré vo váze dozrievajú a otvárajú sa, tulipány, orgován, popínavé ruže, zvončeky kvitnúce v strapcoch a vizuálne vždy príjemné červené maky. Ide o kvety, ktoré určite nemohli naraz kvitnúť v záhrade a sú skôr idealizovanou predstavou o zakvitnutej záhrade. Pre maliarov kvetinových zátiší bol v tomto čase dôležitý vplyv umelcov zoskupených okolo viedenskej manufaktúry na porcelán, ako aj staršie vzory z holandskej maľby. Vidieť to aj na farebnosti okolia, celé pozadie smeruje k príjemnej hnedej až okrovej, ktorú tak často používali holandskí a nemeckí majstri. Ak si všimneme Klimkovičovú kyticu, dôraz je daný na centrálnu časť a najsviežejšie sa nám javia kvety uprostred. Tie, ktoré sú po okrajoch, už sú vo váze zjavne dlhšie a niektoré sú dokonca namaľované len formou akéhosi farebného náznaku. Tu treba opäť hľadať paralelu s hlavnou myšlienkou Biedermajerovskej tvorby, keď si v strednej a vyššej vrstve spoločnosti mali byť všetci plus mínus rovní, aspoň v idealizovanej umeleckej rovine. A tak sa aj v jednej váze a v jednej kytici mohli objaviť tak rôznorodé, obyčajné aj ušľachtilé kvety. Zároveň sa dbá na čistotu nielen vzťahov, ale aj prostredia, preto okolo vázy nenájdete odkvitnutý lístok ani spadnutý kvet. Pozadie za ňou však svojou farebnosťou vytvára akési rodinné teplo, čiže človek má pri sledovaní obrazu pocit, ako by bol v miestnosti, ktorú zohrieva rodinný krb.